What's the difference between wild and farm-raised salmon? Že jeden žije voľne a druhý žije na farme. Farm-raised salmon we know has contaminants, PCBs, polychlorinated biphenyls, end up in the farm-raised salmon because of the pellets that they're fed. Toto bola pravda v roku 2004, keď vyšla ocitovaná štúdia. Dnes je ale rok 2024. No a posledný update z roku 2020 ukazuje, že obsah polychlorovaných bifenylov je aktuálne až 3-krát vyšší u voľne žijúceho lososa. Čakal by som, že niekto, kto sa v rozhovoroch oháňa tým, že ho na medicíne učili čítať a hľadať výskum, by si dokázal tieto základné informácie dohľadať. Hlavne keď na túto tému plánuje natočiť tak 50 videí. A ešte než niekto skúsi napísať, štúdia nebola financovaná chovateľmi a neboli zistené žiadne konflikty záujmov. Ja vám vidím do hlavy, vy beťári. Už poznám tieto ťahy. I don't think there's ever a time to eat an Atlantic farm-raised salmon. If you're going to eat salmon, always eat wild. Podľa logiky v tomto videu by som teraz mohol povedať presný opak, no mám jednu takú vlastnosť, pozrieť si najskôr obsiahnuté dávky jednotlivých kontaminantov. V tomto prípade sú oba typy lososa s obsahom potenciálne škodlivých látok výrazne pod regulačnými normami Európskej únie, no a pre spotrebiteľa nepredstavujú žiadne zdravotné riziko. Čo dodať? Takéto informácie a 2 milióny sledujúcich. Osobne mi to značí iba jedno. Ľudia otupevajú. Pre viac vedecky podložených informácií ma nezabudni sledovať.